Čaute, ja som Bugabo a zdravím vás pri sledovaní a počúvaní ďalšej epizódy podcastu Popiči biznis. Mojím dnešným hosťom je Ivan Matuška, človek, ktorý má portfólio nehnuteľností v hodnote 4,5 milióna eur. Áno, počujete dobre. A ideme sa baviť o investovaní do nehnuteľností a všetkých akože zaujímavých veciach okolo toho, lebo je tu veľa podcastov, kde to ľudia vykresľujú v nejakom smere, že ako to je s nehnuteľnosťami a tak ďalej. No ale Ivan pozná aj tú šedú stránku veci. Čiže ideme sa o tom trošku porozprávať. Ahoj, Ivan. Ahoj, Gabo. V prvom rade ďakujem za pozvanie. Jo. Takto, čo si povedal portfólio nehnuteľnosti vo výške 4,5 milióna eur? Toto je aj nie je pravda. Že prečo? Hej. Z týchto 4,5 milióna eur je zhruba 1,5 milióna eur dlh. Teda ak sa bavím o nejakej čistej hodnote nehnuteľnosti alebo majetku, ktorého mám, je 3 milióny eur, hej. Plus popri tom mám niečo v akciách, Vétoro a ako asi aj ty v krypte. Čiže 4,5... Dobre, to znamená, že čo? Že ten aj s dlhom, to znamená, že tie nehnuteľnosti teraz nemajú takú hodnotu, alebo ako to mám chápať? Aby si tomu správne porozumel, takže mám niekoľko desiatok nehnuteľností, tieto nehnuteľnosti sú zaťažené hypotékou. Hej. Nie všetky, ale v podstate polovička. S tým, že v podstate zhruba táto polovička je zaťažená týmto hypotekárnym úverom vo výške 1,5 milióna eur a zvyšok je v podstate čistá hodnota, o ktorej som hovoril, to je zhruba 3 milióny eur. Áno. A budete určite zaujímať otázka, ako som sa k tomu dostal. Áno. Tak v podstate ja som ako 21-ročný začal pracovať ako finančný sprostredkovateľ v spoločnosti Fincentrum. Teraz si myslím, že sa volajú Swiss Life. Vtedy som v podstate prioritne riešil hypotekárne úvery a v tej dobe, myslím si, že to bolo 2012-2013, som si vedel zobrať prvú hypotéku ešte v tej dobe do hodnoty 100%. Hej? Teda mal si byť v hodnote 100 000 eur a v podstate na základe príjmu ti dala banka 100% hypotéku, teda 100 000 eur. Úplne bez randy. Bolo to možné a v podstate s týmto spôsobom som nejak začínal. Takto by som sa dostal možno aj k svojej nejakej prvej nehnuteľnosti. V podstate s kolegovcami sme sedeli s tým, že ja som mal klienta, ktorý v podstate mal nejaké finančné problémy a v podstate potreboval riešiť to, že potreboval tieto úvery nejak, ktoré mal skonsolidovať a zobrať si jeden veľký hypotekárny úver. No v podstate bol dosť v omeškaní so splatkami, teda žiadna banka mu nechcela dať úver. A v tej dobe hovorím kolegovcom, že však nedá sa to nejak riešiť, máte nejaký nápad, dali sme si poradu a podobne. Potom jedna kolegyňa, že však to kúp ty. Že ja to mám kúpiť, ale však on chce konsolidovať úvery. Ne, však normálne to kúp od neho. A ja, že OK, nie som si istý, čím s tým bude súhlasiť, ale môžeme skúsiť. Tak v tej dobe v podstate sme si sadli s klientom a hovoríme, že nie sú tu žiadne možnosti, pretože tieto úvery konsolidovať sa nedá, pretože má omeškanie splátok v banke a banka mu na základe tohto v aktuálnom čase nevie dať nejakú novú hypotéku, respektíve konsolidačnú hypotéku. Takže som mu ponúkal tú možnosť, že jediná možnosť je predať, a na čo on prekvapene povedal, že áno, že počítal s tým. Hej, že ak toto nevidí, že s tým počíta a že dobre, priznám sa, kúpil som to vtedy za lepšiu sumu, ne za nejakú brutálnu, bolo to zhruba 80% z hodnoty, ale pre ňoho dobre, všetci sme boli spokojní a v podstate čo som urobil, je, že som tú nehnuteľnosť kúpil a druhé, čo som urobil, som si zobral spotrebný úver v ČSOB banke vo výške 25 000 na rekonštrukciu, hej. A v podstate vtedy to išlo celkom krásne, hej. Zrekonštruoval som to a predal som to asi po nejakom pol roku s 20% ziskom, hej, čo je vlastne, akože teraz na mňa ukazuješ oči, ale v dnešnej dobe je to podľa mňa tiež v podstate bežné, že vieš kúpiť v podstate nehnuteľnosť v pôvodnom stave, urobiť si nejakú ponuku od stavebných spoločností
a v podstate podľa nej ísť a urobiť to tak, aby ten byt bol aj pekne, aj kvalitne urobený za rozumnú cenu a za rozumnú cenu ho aj predať. Ale s týmto robí mnoho ľudí, hej, aspoň v mojom obore ja sa s tým stretávam, neviem ako ty. No, ja mám okolo jedného človeka, ktorý hovoril, že presne chce nejakým spôsobom flipovať nehnuteľnosti a nejak na papieri mu to vychádzalo na takých, že 20 000 eur zisk, ale s tým, že on nemá žiadnu skúsenosť s praxou, ale to je reálne, že 20 000 zarobiť na dajme tomu, že 150 000 byte, akože v čistom zarobiť 20 000, lebo jak to funguje pri takom predaji v rámci, dajme tomu, že 1 roka, že ty nemusíš platiť nejakú daň z predaja nehnuteľnosti alebo niečo také? Alebo jak to funguje vlastne? Vysvetli mi akože celý ten postup, prosím. Máš v podstate dve možnosti. Buď to budeš robiť ako fyzická osoba, čo neodporúčam z hľadiska tohto zdanenia, ktoré si povedal. Tam máš 19% zdanenie plus odvody do sociálky a do zdravotky. Nie som si istý, ale môže sa to vyšplhať do nejakých 33%, hej. Čo je v podstate zbytočné. Ale zas, na druhú stranu, vie si dať tieto náklady na rekonštrukciu do nákladov, hej. Môžeme si urobiť teraz príklad krásny, teraz som v podstate kúpil v Petržalke byt, hej, v pôvodnom stave, dá sa predať za 170, investoval som zhruba do ňoho 20 000 a predávam ho za 210, hej. Takže tých 20 000 je úplne reálnych, len na čo si dať pozor, to sa ešte vrátim k tomu. Prepáč, ale to je 20 000 v čistom? Ja to tak počítam, hej, 20 000 pred zdanením, hej. No, tak. Presne tak, máš pravdu, pred zdanením, teda keď sa bavíme o firme, tak ideš 20 000 daniť, hej. Vlastne to je zisk, čistý zisk, teda ty v podstate zaplatíš zhruba tých 20%, čo je 4 000 eur a 16 000 eur ti zostane, čo je tiež veľmi krásne, hej. A DPAčka? DPAčka pri nehnuteľnostiach, ktoré sú staršie ako 5 rokov, neplatí. Aha. OK. Ale iba pri... Lebo ja som laik, vieš, ja kvôli tomu... Dobre sa pýta, že pre našich poslucháčov, že nie každý tomu rozumie, ale pozor, hej, musí byť 5 rokov od prvej kolaudácie. To znamená, že napríklad ty by si kúpil rodinný dom a ideš robiť nejakú prístavbu, ideš robiť nejaký väčší rozsah rekonštrukcie do tej nehnuteľnosti, ideš urobiť nejaké poschodie alebo niečo. Treba novú kolaudáciu, tam už platí DPH. Ďalšia vec, pri fyzickej osobe, ak sa bavíme o nejakom príležitostnom predaji, že ty napríklad teraz kúpiš svoju prvú nehnuteľnosť, prvú zrekonštruuješ, je to príležitostný predaj, raz za čas predáš nejakú nehnuteľnosť, DPH by sa ťa nemalo týkať, ale toto by som skôr odporúčil sa poradiť s daňovým poradcom, odborníkom, ja ti hovorím môj uhol pohľadu na vec, áno. Ak s tým robíš pravidelne, tak jednoducho musíš sa prihlásiť ako pláca DPH a následne v podstate tú daň z pridanej hodnoty ďalej odviesť. Na firmu, áno, super, máš tam v podstate zaplatiť daň zo zisku. Teda tých 4 000 eur. To DPAčko, to som netušil, lebo presne teraz, keď som sa bavil s tým kamošom, tak on hovoril, že on to bude robiť akože jak fyzická osoba. A mne napadlo, že no však asi to je lepšie, ne? Že DPAčka tam nie je a neviem čo, ale teraz akože to je nová informácia, že vlastne to znamená, že keď je nehnuteľnosť staršia ako 5 rokov, tak DPAčka sa ťa netýka. Aby som bol presne skolaudovaná. Aha, skolaudovaná, viac ako 5 rokov. Lebo vieš, nemusíš mať kolaudáciu aj 10 rokov, hej, ale počíta sa od kolaudácie. Teda z kolaudácie. Zaujímavé. No dobre, tak prebrali sme, ako si sa dostal k tomu prvému bytu. To bolo, keď si bol zamestnaný. Hej. Ale ty si do toho išiel s tým, že ideš to akože flipnúť hneď. Že... Vieš čo, úplne som s týmto tam išiel, že to v podstate flipnem a poviem ti, že v úvodzovkách som mal plné gate. Hej, lebo bere si úver, nejaká zodpovednosť. A to si mal, prepáč, koľko som mal rokov? 23, 22. A nemal si úver žiaden predtým? Nie. Čiže normálne si išiel do toho s tým, že kúpim byt, flipnem ho, tak vieš, býval si v najme, predpokladám. U rodičov. Aha, OK, takže ty si úplne išiel, že all in wood, OK. Ako, mal som plné gate, ale vieš, risk je zisk a nemuselo to tak byť, však ešte boli také ozveny z nedávnej krízy 2008-2009, kedy v podstate sa zastavil nielen realitný trh, ale v podstate celkovo trh na Slovensku aj v zahraničí, takže vieš, zrazu si zoberieš splátku, hej, 25 000 eur, máš platiť, ja neviem, to bolo myslím, že 300-400 eur mesačne, plus máš hypotéku, platiť, hej, a čo ja, akože jak chlapec 22 ročný, čo som zarobil? 1000 eur v najlepšom, v čistom, hej. No a to bolo akože
Veľa ešte na tú dobu, že to bolo koľko, 2012? 2012, ale vieš, tak ja som robil finančného sprostredkovateľa, ja som bol odmenovaný od toho, koľko úverov spravím a keď som si to celé spriemeroval, tak v podstate ako živnostník, niekedy ti ide, hej, leto je mŕtve, potom vlastne september, október, november, hej. Chápem. OK, a pokračuj, prepáč, som odbočil. Takže zarobil som zhruba vtedy tých 20%, bolo to okolo tých 20 000 eur, čo bolo na to, že koľko som do toho dal, bolo super, ale tu bola ešte taká iná doba, že som fajnovo zarobil a dostal som taký prvotný šok, že ty kokos, že kurník šopa, tu som kúpil byt, zarobil som 20 litrov, v podstate v práci makám, ty kokos, pomaly 10 hodín denne, nemám žiadny voľný čas, lebo aj cez víkendy proste musíš robiť, keď chceš zarobiť peniaze. A že idem to skúsiť, ale že idem to skúsiť na brutalitu, hej. Takže som mal takého kamaráta, ktorý sa venoval marketingu a s ním som sa bavil, že pozri, toto chcem robiť a chcem v podstate sa venovať tým ľuďom, čo majú nejaké finančné problémy a v podstate trocha byť chamtivý a v podstate kúpiť to za čo najlepšiu cenu. A to je v podstate základ biznisu. Čo najlacnejšie kúpiť, čo najdrahšie predať, hej. No. Každý tomu chápe, aj keď. Takže sme si sadli a že tá firma, že by sa mala volať Prvá solidárna spoločnosť a ja, že ty kokos, že kámo, že to znie strašne divoko. Ale že vieš čo, počul, že jak som tebe teraz vedel pred podcastom, že ty si niečom odborník a nechám všetko na teba, tak som to isté mu povedal, že pozri, ty sa v tom vyznáš, vymyslí celý marketing, všetko, ja ti za to proste zaplatím. A jednoducho mi poradil, hej, spravil tú stránku, spravil, že vykupujeme nehnuteľnosti a tak ďalej. A keďže v tej dobe boli tie banky také zhovievavé voči tomu financovaniu, hej, neexistovalo. Teraz máš všelijaké obmedzenia, máš obmedzenia DTI, teda, že aký máš príjem, takú hypotéku dostaneš. Vtedy boli tiež nejaké obmedzenia, ale poviem to pre rýchlu reč, neboli také tvrdé, hej. Boli také pozvolné. Aj tá 100% hypotéka sa dala vybaviť. A dali ti aj k tomu spotrebný úver a dali ti k tomu ešte čo si chcel, hej. Tak v podstate tak som začal nejak reklamovať túto spoločnosť a teraz ti poviem ešte jednu veľmi dôležitú vec, to je troška vsúka, že prednedávnom jedna sprostredkovateľka pri jednej veci hovorila proste jednu dôležitú vec. A to, že v tej dobe, keď mňa vyhľadala, tak existovali asi 3 spoločnosti, ktoré sa venujú tomuto odlúženiu a výkupu nehnuteľnosti. Hej, to bol ten rok 2013-2014. Dneska, keď si ich dá, tak má ich na Google stránke asi na 30. stranu, teda stovky spoločností, ktoré sa venujú výkupu a tým aj tá doba sa trocha menila, hej, že ľudia automaticky to berú, takže vedia na tom zarobiť. Aj teraz vieš, aj v tejto dobe sa dá, aj keď tie reality v podstate stagnujú, dá sa stále zarobiť. Takže som začal s týmto, vtedy boli tie banky také benevolentnejšie, vedeli mi dať tú 100% hypotéku, vedeli mi dať nejaké dodatočné financovanie a myslím si, že aj stále sa dá veľa vecí vybaviť, ale už máš tam tie prísnejšie podmienky. Takže toto bol nejaký začiatok, kedy som začal a tá suma v podstate, hej, rástla, hej, bola, že 300 000 úver, potom, že som si myslel, že mi už nedajú v banke a zrazu, že 500 a že ty kokos. Potom to bolo všetko, prepáč, to bolo všetko na firmu, hej? Nie, na fyzickú osobu. Aha, na fyzickú, OK. Na fyzickú osobu. To znamená, že teraz na tom prvom si vyťahol v horizonte čo, pol roka, koľko, 20? Vieš čo, 20 a potom som hneď išiel do banky, ak som si toto povedal, to som si povedal, že buď to vyjde, alebo nevyjde. Buď to predám, hej, tak počítaš aj s tým najhorším, hej, zle spávaš, nervózny si splátky a všetko. A som si povedal, že buď to vyjde, nevyjde. Jak som ho predal, tak som hneď utekal do banky a začal som to riešiť, že aké by boli možnosti, koľko by mi dali na základe tohto, ako to vyzerá. Že áno, vieme sa na to pozrieť, 2, 3, hej, podajte daňové priznanie, potom sa zaráta do keď si žiadaš hypotéku, nielen tvoj príjem zo zamestnania, príjem z nájmu a v prípade, že podnikáš, k tomu sa dostanem, to je pre mňa veľmi dôležitá vec, berú percento z tržieb. Hej. Takže napríklad, keď ja som mal tržby kumulatívne za všetky firmy, tuším, pred rokom a pol okolo 2 milióny eur, tak mi vedeli akceptovať z tejto sumy 10%, to rozpočítali na mesiace a vychádzalo to okolo 18-19 tisíc eur mesačne. Ale to je podľa banky, ne? Podľa banky, áno. No, viem, že Tatra napríklad bere aj 50%. Tatra áno, ale mne v Tatra banke mám úver, ale iba do 700 000 ti dajú. Okay. Na 700 000 možno
na toto by bol dobrý finančný sprostredkovateľ. Môžem ja povedať nejaké hrubé náčrty, možno sa aj pomýlim, ale viem, keď ja som bol v banke, že do 700 000, nad 700 už v podstate majú nejaké kritériá. Slovenská sporiteľňa to isté. Hej. Sice možno ich netrapí to, že máš v Tatra banke nejaké úvery, a keď ješ do slovenskej sporiteľni, tak napríklad nie mne, ale jednému môjmu známemu sa stalo to, že bral na 3 byty jednu veľkú hypotéku. A povedali mu, že za nás je to už podnikanie, my vám ten úver nedáme. Čau. Okay. Tak odišiel s dlhým nosom. Ale vieš čo, je to schvaľovanie v tej banke. Ja do toho nevidím, ja si myslím, že málo kto do toho vidí. Je to podľa mňa veľmi individuálne. Jak sa stavieš, vieš, napríklad ja som si počas korony nedal odložiť splatky. Nevyužil som tú možnosť, lebo pre mňa je banka najdôležitejší partner a pre mňa je proste number one, aby proste tie peniaze im pípli. Bez meškania jednej sekundy, hej. A myslím si, že aj kvôli tomu v podstate vedel som sa dostať na nejakú hodnotu 1,5 milióna eur, ale sú ľudia, ktorí majú úvery 2, 3, hej. Aj tu na kolegu, ktorý sme ho spomínali na začiatku, tak ten má tých 40%, to sú okolo 3 mega, hej. Ale myslím si, že on dosiahol ten maximálny akceptovateľný strop. Že už ďalej sa to nedá. Podľa mňa ani keď sa postaví na hlavu. Myslíš, že už, Aško, že už sa ten... Čo, povieme, o kom rozprávame? Či radšej nie? Tak možno, že on to verejne prezentuje, pán Krúžiliak, on hovorí, že má, myslím si, že tvrdí, že má 7 miliónov eur majetok, s tým, že 40% je financovaný s bankou. Hej, ale že do akej miery, ako, hej, tak každá banka to má veľmi individuálne, hej, tak by som to zhrnul. Má to veľmi individuálne, to poskytnutie hypotéky a tiež si myslím, že treba si uvedomiť, že hypotéka je úver na bývanie. Na to, aby si ty býval, nie na to, aby si kupoval 20 bytov a dobre, podnikal s tým. To znamená, že, lebo on mal také vyjadrenie, že banka posudzuje ináč nehnuteľnosť, v ktorej bývaš a ináč tú, ktorú vlastne máš na nejaký prenájom. To je pravda? Ako neviem, čo pod tým myslel, ale poviem ti, že ty, keď ideš kupovať byt alebo hociakú nehnuteľnosť, potrebuješ znalecký posudok. Hej. A teraz ja neviem, máš znalecký posudok, ideš do nej bývať za 150 000, hej, tak a čo teraz? Že ty v podstate žiadaš o hypotéku úver na bývanie, hej. Investičný byt si môžeš zobrať, to môže byť druhý, ale pochybujem, že tá banka by sa pozerala na tú nehnuteľnosť inak, keď je tá hodnota 150 000 eur. Hej. Neviem, čo pod tým myslel, neviem, aká bola presná definícia tohto, hej. Tohto, čo povedal. Ale to by som, keď sme pri pánovi Kružiliekovi, tak možno by som opomenul jednu vec. Veľmi tu omielajú nejaké výnosové percento, že pod 8% nejde. Hej. No to mi skús vysvetliť, lebo ja som to akože laicky pochopil, že keď hovoria o výnosovom percente, tak dáme si príklad, že máš 100 000 nehnuteľnosť a z toho, čo oni hovoria, tak keď za rok vyťahneš 5 000 eur z tejto nehnuteľnosti na najmä, tak si 5% zisku. Ale však to nedáva zmysel. Aspoň podľa mňa to nedáva zmysel. Teraz mi to skús vysvetliť nejak. V dnešnej dobe si zobrať investičnú hypotéku, kedy sú rokové sadzby na 4%, je finančná ťažkosť, tak to poviem, lebo vieš, ty zoberieš teraz 100 000 eurovú hypotéku. Koľko budeš mať splátku? 600 eur, hej, pri 4%. Teraz to... Môžeme si to vypočítať, mám kalkulačku. Máš. Čiže čo? 100 000 pri 4%? Daj. Na 30 rokov, hej? Daj napríklad. 100 000, 30 rokov, 4%, 477 eur. Dobre, máme 477 eur, máme splátky, hej, za koľko taký byt v hodnote 100 000 eur prenajmeš? Za 600 eur? 550? Ale tak, no ešte nemáme energiu, hej. Nemáme energie. V tom byte sa môže niečo pokaziť. Keď je to pôvodný stav, alebo čiastočná rekonštrukcia, ktorá pred 10 rokmi, čo boiler sa ti pokazí, hej, ak tam je, to máš ďalšie tisíce eur, s ktorými musíš počítať. Hej, príde tam nájomník, musíš počítať s tým, že môže to byť problémový nájomník, ktorý nebude platiť nájom. Budeš to od neho vymáhať? Čo keď on nič nemá? Jak to vymôžeš tie peniaze? Čo keď nebude sa chcieť odsťahovať? A toto všetko do toho výnosového percenta treba započítať. Podľa mňa v dnešnej dobe je stále dobrá investícia kúpiť nehnuteľnosť, ale nehovorme si, že sa na tom dá, na tom najmä nejaké extra zarobiť. Za mňa není to
Není to vec, na ktorej idem zarobiť, je to dobrá investícia do budúcnosti. Ak brali výnosové percento s tým, že ceny nehnuteľnosti rastú, tak s tým, že priemerný rast, povedzme, že keď sa to celé zaokrúhli, tak je 10%. Teraz sa ešte zase urobím ďalšiu súku, ak sa nenahneváš. Bavíme sa k tomu 3 milióny eur, čo mám čistý majetok nehnuteľnosti. To sa vrátim k tomuto zhodnoteniu nehnuteľnosti. Rok 2021-2022 zhodnotenie nehnuteľnosti bolo priemerne ročne 25%. 50%. Až tak veľa? Pozri si NBS. 25% medziročne? 20-25%, dobre? 20 až 25%. Hej. Tak vlastne bola vysoká inflácia, no tak to asi boli to. Zo 100 mal si 100 000 byt, hej, na konci roka 2021 si mal 120, na konci roka 2022 už 100 pade. Takže to boli zadarmo peniaze, zadarmo zhodnotie. Kleslo to koľko teraz, podľa NBS-ky 6%, hej, takže toto bola len taká vsúka, teraz sa vrátime k tomu výnosovému percentu. Ak počítali s tým, že aj budú ceny nehnuteľností rásť, priemerne 10% ročne, môžeme sa dostať na tú hodnotu toho výnosového percenta 8%, ale to je tiež možno také demagogické, lebo jak som teraz už spomínal, tak minulý rok tie nehnuteľnosti klesli. A klesli ponukové ceny, reálne možno klesli ešte viac. Keď započítaš infláciu, hej, ktorá v podstate bola na Slovensku 15%, tak to si musíš ešte dať dole, tak ten reálny pokles bol podstatne vyšší, môžeme sa baviť kľudne o 30%. A ten, kto potreboval rýchlo predať, tak v podstate, a chcel to predať do 2 mesiacov, tak to predal aj za 70% ponukovej ceny. Išiel pod cenu proste. Určite áno. A takých ľudí bolo... Ale tak oni zase komunikujú skôr tú takú dlhodobú stratégiu investovania, čiže keď tam aplikuješ do vzorca, že dajme tomu, že sa na to pozeráš z horizontu 10 rokov, tak asi to akože vychádza. Ja neviem, oni majú aj nejakú kalkulačku, musím sa na to pozrieť, nechcem krivdiť, ja len som akože potreboval počuť tvoj akože názor aj na tú celú vec. Každopádne, myslím si, že aj na krátkodobom najmä platí to isté, že nevieš na tom zarobiť, lebo tam akože tie čísla sú úplne iné, vieš, že teraz máš 100 000 hypotéku, splatka je 477 plus energie, čiže dajme tomu, že 600, koľko môže byť, 600 pade, 180 eur môže byť energie. Záleží koľko osôb, ale počítajme tak do 200 eur, hej. No dobre, čiže máš 600 pade, to musíš, to sú tvoje náklady na ten byt, ale však na krátkodobom najmä vieš vyťahnuť 650 eur aj za 3 dní. Čiže krátkový nájom, čo si o tom myslíš? Takže Airbnb alebo Booking, tak to myslím. Vieš čo, cez Airbnb aj Booking som prenajímal 3 byty, neboli ale v starom meste. Myslím si, že v starom meste sa to oplatí, mimo starého mesta, ak sa bavíme o Bratislave a možno aj všeobecne o nejakom okresnom meste, nemá to za mňa vôbec význam, hej. Platíš tam ubytovaciu daň, ktorú musíš odviesť magistrátu, plus máš nejaké zvýšené náklady, teda upratovaciu firmu a tiež keď sa ti o to niekto stará. Ale keď máš, podľa mňa, že máš bytový dom, v tom byte bývaš ty a máš ešte tento byt na Airbnb, s ktorým si nejakým spôsobom privyrábaš, že si to sám upracuješ, sám si to manažuješ, tak vieš podľa mňa sa dostať na tých 20% zisku, hej. Nad nájom bežný, hej. Nad nájom bežný. Ale je otázka, že hej, musíš si nájsť aj čas cez víkend, kedy tí hostia prídu napríklad sobotu, hej, večer prídu, budú meškať, žere to veľa času. Čiže je to full-time job? Pre mamu na materskej. Aha, okej. Prepáč, ale stále sa vrátim k tomu nešťastnému výnosovému percentu. No poď. Lebo my tam, ešte druhá vec, my si musíme tiež uvedomiť, že kolegovci z tohto oboru sa dostávajú k výhodnejším cenám nehnuteľností. Majú zameranú reklamu na tieto nehnuteľnosti, respektíve na klientov týchto nehnuteľností. V dnešnej dobe je veľa ľudí, ktorí chcú predať svoju nehnuteľnosť, lebo majú vyhliadnutú druhu. Napríklad pani má, alebo rodina má dom za 500 000 a vyhliadli si niečo pri Dunajskej strede za 200 000. Hej, už tam v nejakom návale impulzívnom uhradili rezervačku. Potrebujú predať ten svoj dom rýchlo, lebo im tá rezervačka padne, prípadne sú tam iní záujemcovia, vtedy v dnešnej dobe sú ochotní ísť naozaj pod cenu a dá sa výhodne kúpiť takáto nehnuteľnosť. A častokrát aj títo kolegovci z oboru, ktorí sa venujú týmto zadlženým nehnuteľnostiam alebo výkupom nehnuteľností, tak to nazvem, tak častokrát
častokrát svojou reklamou naďabia na takýchto ľudí. Ale ty ako bežný človek, ktorý sa tomu nevenuje, prípadne nejaký tvoj kamarát, tak on by musel podľa mňa pol roka chodiť po ponukových nehnuteľnostiach. Aby mu začalo vyjadzovať takú reklamu. Z realitných portálov musel by chodiť na osobné obliadky, aby dostal sa k tomu človeku, ktorý naozaj potrebuje tú nehnuteľnosť rýchlo predať a je ochotný ísť pod cenu. Hej? Okay. A tam je ďalšia bariéra, je tam častokrát realitný maklér, ktorý tomu aj bráni, že nepredávajte to pod cenu. Bráni toho svojho klienta, nepredávajte to pod cenu a nepredávajte to pod cenu a predajte to radšej za bežnú trhovú cenu, hej. Takže keď nejaký kolega z výkupných spoločností, hej, kúpi nehnuteľnosť v hodnote 100 000 a aj 60 000 eur, tak jasné, že mu to dáva význam, hej. A toto sa nehovorí, že títo ľudia z odboru majú k takýmto nehnuteľnostiam prístup a zafinancujú si to, buď takto ako ja z bank, alebo v podstate od nejakých súkromných investorov, alebo to posunú za veľmi priaznivú províziu niekomu, kto hľadá takúto nehnuteľnosť, hej. Bežné sú provízie pri takýchto nehnuteľnostiach aj 10 000, hej. Lebo na konci dňa ten investor zarobí 30 obratom. Áno, flipom. Dobre, to znamená, že dlhodobý nájom pre teba nefunguje, alebo neviem, že nefunguje, ale že nie je to pre teba výhodné. Krátkodobý taktiež nie je výhodný. Čiže to, čo je tebe výhodné, je to flipovanie, áno? Upresnil by som to. Dlhodobý nájom v aktuálnej situácii, že ideš kúpiť investičný byt a dlhodobo prenajímať, nemusí byť najbližšie 2 roky zaujímavý. Keď ti napríklad zoberieš hypotéku za 4% a za rok si ju refixuješ, bude už možno 3% úroková sadzba, tak začína sa ti to oplatiť, lebo to percento urobí niečo, hej. Potom bude 2,5%, takže v podstate tá výnosovosť reálna, kedy sa ti to oplatí, sa ti môže oplatiť za tie 2-3 roky. Hej. Ale tak to je akože pri investovaní do nehnuteľnosti veľmi krátka doba, že podľa mňa väčšina ľudí sa na to nepozerá tak, že aj keď akože asi sú takí ľudia, čo si povedia, že dobre, že za pol roka koľko viem vyťahnuť z toho, ale tak to je, neviem, to je také asi utopická predstava pri nehnuteľnosti, lebo však hypotéka trvá 30 rokov, vieš. Hej, ale však tú hypotéku vieš vyplatiť. Áno, ja rozumiem, ale že ja osobne to beriem tak, že dobre, že mám hypotéku, ale tak ja nepočítam s tým, že v horizonte 2 rokov na tom niečo zarobím. Jasne, ale pre teba, akože chápem, že prečo ty si zvolil túto cestu, že flipuješ tie nehnuteľnosti, lebo to prvé ti príde veľmi konzervatívne asi. Ten krátkodobý nájom je taký, akože prvé je, že dlhodobý nájom, druhé je, že krátkodobý nájom, čo sme sa bavili, že Airbnb a Booking, to si tiež povedal, že to ti akože veľmi nerezalo. Je to pracné. Chápem. Ten, kto sa tomu venuje dlhodobo a má v portfóliu a povedzme 30 bytov, tak pre ňa je to super. Alebo má proste byty v nejakých zaujímavých lokalitách, kde ten dopyt je a vie mu to urobiť naozaj dobré percenta, tak áno. Ale tých ľudí je veľmi málo. Hej. Väčšina ľudí, čo má na Airbnb nehnuteľnosti, tak sú to majitelia, ktorých to je druhá nehnuteľnosť a jak som ti hovoril, že bývajú v bytovom dome, kde majú svoj byt a tento investičný byt, ktorý v podstate prenajmajú cez Airbnb. Hej. A ten dlhodobý nájom, áno, ja mám tiež nájmy, hej. Normálne mi chodia nájmy, dokonca mám ubytovňu v Nitre. Ale mám to tak zabezpečené, že o tú ubytovňu sa mi stará jeden z tých ubytujúcich už dlhodobo a má za to zvýšený, akože v podstate býva skoro zadarmo, hej. Chápem. Takže musíš to pakovať nejak tú robotu okolo toho stále. Presne tak. A pri tých krátkodobých nájmom, hovorím, je to pracné a pokiaľ máš dobré nehnuteľnosti v centre mesta, kde pri zaujímavých lokalitách, kde ten dopyt je, tak prečo nie? Hej, ale mne to osobne prišlo pracné. A pri tom dlhodobom najmä, ako som spomínal, teraz si kúpiť tú investičnú nehnuteľnosť za tie percentá, nemusí to byť také zaujímavé. O pár rokov, možno 2-3, už to môže byť. A ak sa bavíme o flipovaní nehnuteľnosti, tak áno. Ale ja teraz nemám hypotéky tak, že kúpim byt, zoberiem hypotéku a flipnem, predám. Nie, vôbec. To už robím čisto s nejakým svojím cashflowom a hypotéky mám už dlhodobé, hej, že proste s tými nehnuteľnosťami nehybem, lebo viem si predstaviť, že tie peniaze by som minul na nejaký Bugatti Chiron. No, že hej, by si sa opustil? Ale opustil by som sa. Ale tak vieš, potom keď vidíš tie peniaze, tak čo s nimi robíš, vieš, priateľka ti povie, ja neviem, páči sa aj kábelka za 10 litrov, tak potom kúpiš. Aha, okej. No, to nie je môj prípad, ale dobrá motivácia. No, ale dobre, to znamená, že ty si v podstate začal z nuly. Ty si dostal hypotéku, mal si nejakú snehovú guľu, ktorá sa nabaľovala
A teraz už máš taký cashflow, že vlastne už nebereš hypotéky, už ty proste kúpiš nové, že v cashi nehnuteľnosť, flipneš ju a zase máš väčšiu snehovú guľu, tak? Momentálne sa takto tomu venujem, áno. Uh-huh. Momentálne sa tomu, samozrejme, že si aj tie peniaze nejakým spôsobom užívam, ale v podstate väčšinou ich ďalej investujem a nedržím ich, lebo nedopadlo by to dobre. Chápem. No a dobre, však tak si to načrlo, čo bola najväčšia... Sorry, ja tu aj nadávam v tomto podcaste, hej. A tak čo bola najväčšia pičovina, čo si kúpil? Jaj? Táto ubytovňa, ktorú som si spomínal. Hej, to bola blbosť. Nie. Ja by som to tak rozdelil, že kde som sa najviac popálil, hej, a kde v podstate tu na výnosové percento super, hej, tam by som možno povedal aj 15%. Pri ubytovni? Pri tej ubytovni, okay. ale furt niečo, vieš, kotol sa tam pokazí, zateče niečo a vieš, keď to nevyrieši ten nájomník, tak komu volajú ľudia? No mne. Že poveder a hento, tamto, no proste hlúposti a ja to neznašam toto riešiť. Ja poviem, že zavolajte asistentke a vieš, no asistentka zase nepovie, že treba kúpiť kotol, takže tak to riešim ja. No. Takže to bola taká, že ja sa snažím mať teraz vo svojom veku, no mám 34, ale možno hovorím jak 50-ročný, mať čo najmenej takej tej malej mikroroboty a snažím sa to prenašať na ľudí a chcem sa venovať nejakým tým väčším, zaujímavejším veciam a tiež chcem mať voľného času, že je pekne slnko, chcem ísť na obed na bicykel a proste urobím si ten čas, lebo to je momentálne pre mňa také najdôležitejšie, mať tú mentálnu pohodu. Toto by bolo také, že povedzme, že nie je dobrý biznis, ale zase mi to otvorilo dvere, lebo to som kúpil v podstate od jednej spoločnosti, ktorá sa venovala priemyselnej čističke vzduchu a vody, hej, ale pre priemysel, nie pre domácnosti. Oni dodávali veci do Švédska a podobne a skúsili sme jednu spoluprácu dlhodobú, kde som v podstate mal obchodný tím, ktorý vyhľadával rôzne príležitosti pre nich a my sme sa dohodli na nejakých percentách. Len to tam celé skrachovalo to, že bolo povedané, že je to takto, že takto to bude a nakoniec to tak nebolo. A to som tak skrátil, vieš. Takže čo boli nejaké podmienky, ktoré boli na papieri a potom v realite, hej? V realite sa to proste nesplňalo. A vy ste tam čo robili? Že ste hľadali pre nich odberateľov? Obchodné príležitosti, áno. Biometanové stanice. Momentálne, vieš, na Slovensku začínajú stavať biometanové stanice pre aktuálne bioplynové stanice. To je taký doplnok v podstate. Budem to hovoriť čo najjednoduchšie a preto som nechcel... Akože kľudne sa rozhovor, ako mňa to zaujíma. Tam bola napríklad splatnosť tej biometanovej stanice, tá stojí 2 milióny eur, hej, návratnosť mala byť 5 rokov. A poviem ti, že tam bola a potom návratnosť nám to nevychádzalo a zrazu bola 8 rokov a vlastne aj životnosť tej biometanovej stanici bola 8 rokov a v podstate potom s týmto partnerom nemal význam ďalej pokračovať, lebo keď sme klientovi tvrdili, že v podstate po 5 rokoch si spláti miliónový úver, alebo ďalší milión vedel dotovať štát, tak vieš, a nebolo to tak. Tak čo ďalej, vieš. Takže toto bola jedna z vecí a vrátime sa k tým nehnuteľnostiam. Ale dobre, a teraz ako kompenzáciu oni dali ti možnosť kúpiť tú ubytovňu, alebo... Nie, to ja som sa dostal tak k tej ubytovni, že oni mi zavolali, že majú toto na predaj. Aha. A ja, že OK, super, poďme to pozrieť. Hovoril som si, že poviem to otvorenie, bola cena s náleckom 250. To bola jaká veľká budova? Čo? Aká veľká budova to bola? Vieš čo, je to veľká budova, ale to bolo 2019-2018. 2019 to malo okolo 600 metrov štvorcových. To je dobrá cena. Ubytovacích. Či vtedy nebola to dobrá cena? Ja či by som kúpil byt. Okay. Dobre, a pokračuj. No a takto som sa k tým dostal, že tak sme sa bavili už v rámci tých konzultácií, keď sa vymieniali tie zmluvy právnikom, ich právnik si to skontroloval, potom môj právnik a tak ďalej, tak sme sa bavili, že čo robia, ako robia, že dohodneme nejakú spoluprácu. Mne to prišlo brutálne zaujímavé, lebo to je ďalšia vec, že ja som nikdy nechcel ostať pri nehnuteľnostiach. Hej, proste chce skúšať nové veci aj v podnikaní. Hej, takže som sa k tomuto odrážal, ale zase nepoviem, niektoré veci tam s nimi vyšli, ale väčšina nie. A možno keby sa toho držím ďalších 5 rokov, tak vidím do toho zase viac a možno by sa to rozbehlo, len v podstate už som to tak videl, že lepšie, že necháme si dobré vzťahy a necháme to tak celé. Takže toto bola jedna vec a potom samozrejme, že som skúšal aj iné podnikateľské aktivity, ale myslím si, že
nikdy nedám toľko energie do toho, jak do tých nehnuteľností do začiatku, lebo vtedy som bol v nejakej nekomfortnej zóne, mal som ten prvý úver, vieš, chcel som prachy, chcel som veľké peniaze, chcel som si kúpiť nejaké super auto, vieš, a proste mladý chalán a inak. Teraz to tak necítim, teraz mám už aj svoju pohodu, nechcem sa stresovať, chcem mať ten mentálny kľud a chcem, keď je pekne slnko, ísť na obed na bicykel a nech mi nikto nevolá a viem si vybrať ten čas, kedy ho mám voľný. To je pre mňa teraz najdôležitejšie. Uh-huh. Som sa nejak rozhovoril. Späť k tým nehnuteľnostiam. Najhoršie kúpy nehnuteľnosti. Ja si poviem, že boli dve, kde som prišiel o nemálo peňazí. Že si bol stratový. Bol som stratový, lebo ma podviedli. Aha. Podvedli ma tým spôsobom, bola to bezpečnostná manažerská z letiska, budem hovoriť asi iba iniciály M.B, nie, M.L.B. A jej som dal určité financie na základe toho, že sme podpísali zmluvu o budúcej kúpnej zmluve. A ona... To znamená, že to je... že tento rok podpisuješ, že o 3 roky kúpiš nehnuteľnosť za 150 000, tak? Nie, ona sa zaväzuje, že za istých podmienok v budúcnosti ja od nej môžem kúpiť nehnuteľnosť. Aha. Napríklad, poviem ti to najdlhšie, developer nemá postavenú budovu, hej, a ty v podstate podpisuješ tú zmluvu, že keď sa to postaví, ty to od nej kúpiš a ste povinní sa stretnúť a podpísať kúpne zmluvy. No, dobre, ale keď ešte budova nie je postavená, tak ty podpisuješ už cenu, že za akú ju kúpiš. Áno, to je zmluva o budúcej kúpnej zmluve. Áno, okay. Lebo ty nemôžeš niečo kúpovať, čo nestojí. Reálne, áno. Takže, a tu boli nejaké podmienky, že tam boli nejaké záložné právo fyzické osoby a to sme sa dohodli, že na základe týchto financií odstraní a vtedy som si chcel zobrať hypotéku z banky. Vieš? Ešte raz? Tam sme robili preto zmluvu o budúcej kúpnej zmluve, lebo tam bolo namiesto, vieš, bežne máš na byte nejakú ťarchu hypotekárneho úveru. Ale tam bola ťarcha fyzické osoby, že niekto jej požičal peniaze a založila byt. Vieš. Takže ja som jej dal peniaze na to vyplatenie, aby list vlastníctva bol čistý a aby som mohol zobrať hypotéku. A zase sme pri bankách, hypotéka, pokiaľ viem, tak banka ti nedá hypotéku, pokiaľ je tam nejaká ťarcha fyzickej osoby. To znamená, je tam požička nejakej fyzickej osoby alebo je tam nejaké vecné bremeno, veľmi špecifické, väčšinou je to vecné bremeno, to životné užívanie nejakej osoby. Ale tomu sa dneska nedostaneme. Prečo? Čak to je tak... Nemáme ani čas, máme koľko? Jak čo? Máme čo? Hovor, Ivan, kľudne. Takže vrátim sa k nej. Dal som jej peniaze, v jednoduchosti krátkosti. Ona zobrala peniaze, predala to niekomu inému, o peniaze som prišiel. Ale dlh ti ostal? Dlh, nie. Ja som ani nebol vlastníkom tej nehnuteľnosti. Aha. Ona ten byt predala niekomu inému, mne sľubovala, všetko sa vyrieši. A že dobre, že peniaze mi vráti. Rok 2019. Čo si myslíš? No nevrátila ti, keď bol COVID. Sviňa. No dobre, ale to je... A čo, teraz sa súdiš, alebo čo? Čo sa môžem súdiť? Akože môžeš sa súdiť, len sú to také veľmi špecifika, vieš. Ona to predala niekomu inému, tak sa to riešilo s tým novým a ten nový to predal ďalšiemu niekomu inému. Takže to už bolo zamotané. A tam máš zase ďalšiu vec. Môžem sa súdiť, že ona mi to nepredala. Vieš, ale keď to už má tretia osoba, ktorá nevedela o tomto procese predtým, tak to nadobudla v tzv. Dobrej viere. A dobrá viera je také niečo, že ty napríklad kúpiš dom a ty napríklad nevieš, že v tom dome zabili 5 ľudí alebo boli tam nejaké naťahovačky s rodinou ohľadom nejakých financií, ohľadom toho domu, kto koho vyplatí. Ty si to kúpil, že proste sa ti páčil ten dom, chceš tam bývať. Hej. A jednoducho ty tieto udalosti predtým nevieš a nadobudáš to v tzv. Dobrej viere. Vieš? No, takže teraz sa ideš súdiť o tú nehnuteľnosť. Tá tretia osoba má dobrú vieru, že ona nevedela o tomto, tak môže sa stať, že hej, vieš, ešte ja som podnikateľ a sudcovia sa pozerajú dneska na podnikateľov, jak
na najväčších podvodníkov, a to všeobecne, lebo to má zase ochranu spotrebiteľa. Nechcel, nerad by som zasahoval do tých právnych vecí, hovorím to všetko z môjho uhlu pohľadu, nie je to žiadne právne poradenstvo ani nič podobné, preto radšej, keď niekto chce ohľadom nehnuteľnosti, nejaké právne náležitosti, obrátiť sa na nejakého advokáta a keďže chce super advokáta, ten nech mi zavolá, má veľmi dobrého kamoča, ktorý sa venuje čisto realitám. Aj v tom super jednička. Konzultácia je zdarma. Okay. No dobré, a teraz, čiže súdiť nič? Nič, môžeš si tie peniaze vymáhať, len on je popri tým nič nemá, hej, dala si to možno tie peniaze z práce posielať niekde inde, alebo to robí na niekoho iné meno, robí normálne na letisku bežné, vieš, a tie prachy som proste, teraz je to tuším dlžná čiastka okolo 50 000 eur dokopy. So všetkými aj, takže... Ale nedostaneš sa k tomu pravdepodobne. Tak ostáva čakať, prípadne nájsť nejakú možnosť, kedy toho človeka môžeš nejakým spôsobom postihovať. Napríklad, myslím si, že si založila teraz normálne firmu, hej, ako spoločník. Tak čo som prvé urobil, išiel som bez hanby na políciu. Človek mi dlžní peniaze, on si zakladá firmy. No, vieš. To bol prvý prípad, lebo hovoril si, že boli 2 prípady, kedy si stratil peniaze? A ten druhý bol čo? Tých prípadov je milión, kde som stratil peniaze, ale skôr, kde tie najhoršie kúpy. Okay. Najhoršie kúpy. A vieš čo, nebola to najhoršia kúpa, ale zás takého krimi sveta by som to povedal, že kúpil som teraz dom v jednej obci pri Bratislave. Nebudem konkretizovať, lebo to bolo vraj aj medializované v roku 2017, ale ja som ten dom kúpoval teraz. Takže teraz odpadneš. Sú iniciály tej obce VM? Nie. Dobre. Som myslel, že... Vieš, čo som myslel? Nie. Myslel, že vo Veľkej Mači, že si kúpil dom, že... Nie. Okay. No dobré, hovor. No, bolo to pri Bratislave, bližšie k Bratislave. Takže kúpil som pani, hej, okolo 50 rokov, učiteľka. Proste bol jej darovaný dom s tým, že chce ho predať. Že ho chce predať a snáď oslovila viacero spoločností a už keď tam chodí viac spoločností, tak už aj sa biješ cenovú ponuku. Toto sa mi stalo aj s týmito kolegovcami, ktorými som ti spomínal, že ideš a väčšinou tí ľudia už oslovia 5-6 spoločností, že potrebujú to rýchlo predať a robia si takticky najlepšiu ponuku. Ja som dal najlepšiu ponuku, dávalo mi to význam, kúpil som ten dom, mi pani odozdala a odišla. Proste vybavené, vyplatené, super, všetko. Na to som zavolal kolegovi Janovi, ktorý sa venuje rekonštrukčným prácam, že treba to vypratať, upraviť nejak pozemok, dávať ten dom dokopy a podobne. Dobre, a po 2 hodinoch mi volá, že čau Ivan, čau, že čo sa deje? Že počúva, že tu je sused a vraj z tohto domu uniesli niekoho. Čo? Proste Jano, čo mi rozprávaš takéto veci, že niekoho uniesli? Normálne, že chytili a naložili do auta. Že prosím ťa, jeden sused ti niečo povie a teraz, že ne, že aj druhá susedka, už tu sem ide aj polícia. To si robíš srandu. Že čo? Že počúvaj, že bola tam nejaká osoba v tom dome a tá pani došla so svojimi synmi a túto osobu násilím z toho domu vytiahla. Naložila do taxíka, odišli. A predala dom. A predala ho ešte predtým, lebo tam tá osoba nebola. A mne toto urobila asi 1-2 hodiny pred odovzdaním nehnuteľnosti. Okay. Chápeš? Ja som po 2 hodinách prišiel, ona, že to je tunak takto, odovzdané energie, prepisujeme všetko. Ja som odpadol, keď mi toto hovoril, že ja neverím. No dobré, a to bolo čo za človeka, čo tam bývalo, alebo? Takže teraz sa dostanem tie najhlavnejšie veci. No. Táto pani chodila nakupovať do nejakého, toto sú informácie nepotvrdené, hej, ktoré od tých susedov. Že táto pani chodila nakupovať do nejakého obchodného reťazca. V tomto obchodnom reťazci si všimla, že sa tam pohybuje nejaký pán. Tento pán bol majiteľ tohto domu. OK. Takže ona to zistila, údajne ho opila, nadrogovala v roku 2016-2017. A nechala podpísať niečo. Darovaciu zmluvu, aby mu to darovala. To sú len akože domnienky nejaké, hej?
nie sú domnienky, že takto to akože bolo. Že to bolo aj okolia, akože to je svedectvo okolia, hej? Okolia a že to bolo aj medializované. Ty kokos. Ale ja som to nedohľadal, vieš. A už som sa o to ani nechcel zaujímať. Takže ona, že on nemal nejakú rodina rozhľadaná, vieš, a všetko. A že to bol nejaký akože sociálne slabší človek, alebo... Vieš čo, ne, práve že študovaný všetko. On proste, akože asi na staré kolena sa nejak opustil. Aha, že to bol starší pán. Hej. Mhm. Na staré kolena, neviem koľko, akože mám nejaké informácie od tých susedov, že koľko, čo sa dialo, hej. Nechcem zachádzať do detailu, lebo zase neviem, či sú to, vieš, nedám ruku do ohňa za to. Len toto hovorím ti, že príbeh, ktorý sa vraj stal a hotovo a bolo to medializované, ale ja som tomu nedošiel. No dobrá, teraz... No ale počúvaj, to není koniec. No áno, čak to chcem počuť. Si normálne v napätí. No však lebo to je zaujímavý príbeh. Takže ale začalo sa to riešiť. Že on ten dom daroval a že vieš, že za akých podmienok, že to bolo v podstate, on bol zdrogovaný, hej. Takže aby ona z toho nemala nejaký prúser na polícii, tak počúvaj, si ho zoberala. Akože za manžela, hej? V celom tom procese, alebo ešte predtým? Potom, jak mu to darovala a cítila problém, tak si ho zoberala za muža. A to sa jej jak podarilo zase? Asi ho dotiahla na úrad, ja neviem. Fakt neviem. Ale poviem ti, že za, koľko to robím, 13-12 rokov, nikdy sa mi toto nestalo. Nikdy. Dobre, to znamená, že ty si kúpil dom od pani, ktorá bola úplná zábalkárka. A tam proste v tom dome žil typek, ktorý akože do istého momentu vlastnil ten dom, ale ona ho tam nechala akože bývať. Podľa mňa, neviem, jak sa dohodli, ako to bolo, či tam býval, či tam nebýval, neviem. Vieš, možno tam chodil, alebo ja neviem, ale viem, že nejakú osobu, či to bola táto osoba, či to bol niekto iný, vieš, ale údajne, že takto nejak, som si to nejak dal tú mozaiku dokopy, vieš, a takto mi to dávalo. Boha, ale však jakým spôsobom sa to dá urobiť, že... Počúvaj, strašne, akože v rámci tejto nejakej šedej zóny reality sa dejú také veci, že ako by som žil reálne v 90 rokoch niekedy, vieš. A potom som si dával veľký pozor. A čo som urobil? Som to nehnuteľnosť za rýchlo predal. A počúvaj, za tú istú, za čo som kúpil. Lebo... Niekomu inému. Hej. A on už asi pravdepodobne tiež má nejaký problém s tým. No, ne. To bolo všetko, to bolo vyriešené. Akože za tomto som korektný, aby bol nejaký problém, tak človek mi zavolá, hej, toto sa deje, toto z nič v pohode. On to kúpil, akože ne, to bolo zhruba, to bolo v pohode. Tam nemá byť o čom problém, vieš. Len to bola taká... No chápem, len proste, že... Nej, chápem. Taká, no. Tak ja som mu to predal, on to dobre kúpil a nech si robí s tým, čo chce. On o tom nevie, ja dúfam, že nebude počúvať tento podcast. A keby áno, tak... Sorry. No a ešte sa vrátim k tomu vecnému bremenu do životného užívania. To funguje ako? Lebo ty si akože aj mimo kameru hovoril o jednej nehnuteľnosti, ktorú si kúpil s takýmto vecným bremenom. Ale skús to prosím nejak vysvetliť, že čo to je, lebo ja napríklad, keď sme sa stretli predtým na obede, no tak ja som to prvýkrát v živote počul, hej, ale ja som akože úplný laik, čo sa týka nehnuteľnosti, čiže to je pochopiteľné. Ja to rád hovorím na príkladoch, buď na existujúcich, lebo ak by som ti tu rozprával, čo je vecné bremeno, nejakú poučku, tak asi... Radšej príklad. Má si kopneš do zadku a povieš, že chod domov, vieš. Takže poviem ti to takto. Mám ja rodičov a napríklad tí rodičia v podstate sú už nejakí nevládni a napríklad nechcú sa starať o tú nehnuteľnosť alebo z nejakých dôvodov potrebujú v podstate prepísať tú nehnuteľnosť na synov, hej. Takže oni by to napísali, ale nemajú záruku toho, že ty ako syn, to sa im dosť často stáva, ich nevyhodíš. Svojich vlastných rodičov. Ste rodina, všetko, hej, milujete sa, bla bla bla. A vieš, nikdy nevieš, čo tomu z jednému synu prepne v hlave, možno gambly, možno založí doma. Takže preto to máš tzv. Vecné bremeno dožitia v nehnuteľnosti. To je normálne oficiálna ťarcha na liste vlastníctva a keď napríklad niekto chce kupovať ten dom, alebo by si chcel založiť ten dom, tak ho prakticky nezaložíš. Teoreticky ho vie založiť, ale nikto ti ho nezaloží, lebo dom s vecným bremenom dožitia nejakej osoby v podstate je nepredajný. Lebo ty nebudeš kupovať, napríklad toto by bola garzonka a niekto tu býva, má vecné bremeno dožitia, tak na čo budeš kupovať takú nehnuteľnosť?
To znamená, že by si s ňou mohol narábať až vtedy, keď on zomrie, alebo... V podstate áno, vtedy sa dáva úmrtný list na katastrálny úrad a katastrálny úrad v podstate to doživotné užívanie vecného bremena zruší. A tu som sa stretol pri tejto situácii. Toto by som povedal, že pre takých naozaj veľmi dlhodobých investorov, ktorí chcú veľmi dobre kúpiť, ale chcú len uložiť peniaze. 10, 15, 20 rokov, vieš. Ale musí to dávať aj jemu význam. Hej. Takže tu sme sa stretli pri jednej, s pánom Kružiakom som sa stretol ako nepriamo pri viacerých takýchto príležitostiach výkupov nehnuteľností. Jedna z nich bola doživotné užívanie formou vecného bremena. Hej. To bol taký spôsob, že v podstate klient chcel predať nehnuteľnosť a chcel tam mať vecné bremeno. Ale najprv oslovil spoločnosť tunak pána kolegu Kružiliaka s tým, že chce takto akože toto si zriadiť. A on mu povedal, že áno, zriadíme to, ale potom prišiel za mňou a že mu hovorí, že pán Matuška, ja by som sa chcel najprv poradiť s vami. Lebo máme také, že bezplatné poradenstvo zdarma, že dobre, tak sadíme si, že tunak mám túto ponuku, ale ja tu nevidím to vecné bremeno zriadenia. Ja tam mám, že napríklad hodnota bytu bola okolo 100 000 a on mal dostať nejakých 35 000, hej? S tým, že malo by sa zriadiť vecné bremeno. A vtedy tá firma, teda konkurencia, to spravila tak, že vyplatí tých 35 000, 5 rokov ako by bola v nájme, z toho sa odpočíta nájom, čo bol nejakých 7 000, hej? Akože orientačne hovorím, nemám teraz v hlave. A potom, že dajú ešte spraviť plastové okná na to byte a že vlastne kúpna cena bude na 35 000, ale reálne po odpočítaní tohto nájmu dostaneš na účet, ja neviem, 23 000 a stále nemáš. Ty vlastne predáš nehnuteľnosť a tam bol ešte s úctou ten kolega, no nebudem konkretizovať. Už si povedal, že kto? Povedal som na začiatku, ale nehovoril som, že sa jedná o toto. Okay. No. A že s úctou prišli ste o nehnuteľnosť za v podstate 23 000 a podpis. A ja, že OK, tak som mu to zobral a som klientovi zradil vecné bremeno a vyplatil som tú sumu, ktorú chcel a teraz sa stretíme raz za rok na kavičke, že ako sa má všetko a dobrý vzťah máme. A berem to jak dlhodobú investíciu 10, 15, 20 rokov. Je mi to bolo jedno, lebo tie peniaze som mal a som si povedal, že tú čiastku viem dať na takýto byt. No a dobre, čiže to je nejaký starší pán, hej, ten, alebo pani, tá osoba, ktorá tam býva. Čiže ty si zamkol akéby peniaze v tej nehnuteľnosti, kým ona dožije, alebo on dožije. Presne tak. No, ale vždycky tomu... Čiže ja len či tomu chápem správne, že dajme tomu, že ja som dôchodca, hej, a moje deti sú proste gamblery. Máš nejaké zdravotné problémy? No, dobre, som invalidný dôchodca. A bývam v byte, ale keby som ho predal, tak... neviem, že nie je pre mňa zaujímavý predaj toho bytu, tak sa dohodnem s niekým ako si ty, hej, o tom vecnom bremene. Presne tak. Ale s tým, že ja dožijem v tom byte, ale reálne akože majiteľ toho bytu si už ty. Presne tak. Za celkom dobré peniaze si to odo mňa kúpil. Tak funguje vec. Kúpil, ale dôležité je, aby boli obidve strany spokojné. A my máme takú vec, že vždycky sa zmluvy postajú dopredu a odporúčame klientovi, aby sa poradil s právnikom, s rodinou, v tomto prípade to bola dcera. Ohľadom týchto zmluv, či je to v poriadku, či to súhlasí a ak áno, tak vtedy ideme k podpisu. Bez toho ja nejdem. Väčšinou to ľudia robia kvôli dlhom, hej? Že niekto ich zadlžil a oni... Chcú si užiť peniaze, vieš. Chcú ísť napríklad na staré kolona, chceš ešte, ja neviem, máš niečo obľúbený Páriž, tak chceš ísť do Paríža. Kde ten dôchodca zoberie 2-3 000 eur, vieš. Chceš tam ísť napríklad. Chápem. Okay. Myslím si, že keď máš 69-70 rokov a vieš, že budeš asi žiť ešte 10 rokov maximálne, alebo 12, tak asi ti nezáleží, že v akej hodnote máš majetok. Chceš si proste už nejak dožiť, niečo dáš rodine, ktorou sa dohodneš a ja aj ty budeme tak rozmýšľať. Všetci tak rozmýšľajú, že dajú to svojim deťom, hej. Áno. OK. Takže to je taká iné myslenie, vieš. Možno si niekto povie, že kokos, jak za lacno kúpil pani, ale tá pani si užije. Svojím spôsobom, ona to bere úplne inak, ja to beriem ako dlhodobú investíciu, ona to bere, že proste má teraz cash a inak veľmi dôležitá vec. V roku 2014 mali dávať banky, teraz neviem, či poviem správne, reverznú hypotéku, to znamená pre starých ľudí. Pre ľudí, ktorí majú nehnuteľnosť, hej, ale napríklad im máš
zase pre jednoduchosť výpočtu máš hodnotu nehnuteľnosti 100 000, banka ti dá 50 000, alebo ti vypláca každý mesiac peniaze. Aha. Do konca života. Hej. Dá ti jednorazovo 50 000, nemusíš platiť žiadne náklady. Myslím, že to bolo 2013-2014, kedy to bolo. Takým spôsobom nadobudnú tvoju nehnuteľnosť. V podstate oni nadobudnú a ty si spokojný. Len tu skrz nejakú mentalitu Slovákov, že tá nehnuteľnosť sa dedí, tak to neprešiel parlamentom. Aha, čiže to nebolo. A tu by som sa aj, kde som sa inšpiroval hodom niektorých vecí prvej solidárnej spoločnosti. Vo Francúzsku je užívanie vecného bremena, dokonca banky to dávajú, hej? Takže, alebo v Anglicku, hej? Tam toto... Čiže tam reálne akože dôchodok tých ľudí tvorí tá nehnuteľnosť. Presne tak, presne tak. Že oni to v podstate predajú tej banke a banka sa už o to stará, vieš. Halus. A u nás na to potrebuješ ako tretiu stranu, ako si ty napríklad. Že sa s tebou dohodnem. Dajme tomu, že ja budem mať 70 rokov a si poviem, že no boha, sám sú tu na tomto svete. Ivan, daj mi 100 baby a ja ti dám svoj 300 000 byt, ale ja teraz idem prefúkať 100 baby. A na kurvy to miniem. Tak? To neviem, ale to už nie. Je mi to asi jedno. Ja chápem. Ale akože zase nie sú tie príležitosti. Ale že princíp je taký. Hej, ale nie sú tie príležitosti na každom rohu a realitné kancelárie na Slovensku podpultovo toto tiež poskytujú, hej. Nájdu niekoho, majú nejakého klienta, ktorý chce predať, chce tam dožiť, prípadne majú klienta, ktorý chce kúpiť niekde, takto zasejfovať peniaze na dlhodobo a jednoducho to vyriešia, alebo aj výkupy sa robia podpultovo. Dneska to už je bežný jav, hej. A nerobia sa s tým akože podvody nejaké, že niekoho... Chápeš, jak to myslím? Okrem toho, za 13 rokov, okrem tohto extrémneho takzvaného únosu, neviem, čo je na tom pravdy, som to nezažil, ale začínam si aj myslieť, že naozaj niečo sa môže aj... Lebo akože to je prvá vec, čo mi napadla, hej, že podpíšem s tebou pestné bremeno a zrazu do pol roka záhadne zomreš. A nazobil som tvoj byt za 30 000. No, určite nejaké takéto nekalé praktiky nedávam ani, nezamýšľam sa nad nimi. A potom je jasné, že ty nie, ale to je prvá vec, akože určite to niekto robil. To máš tak, keď ti chce niekto ukradnúť auto, tak ti proste to auto ukradne, vieš, to máš tak isté. Áno. Ale zase máš, vieš, dá sa špekulovať, že by si zrušil to vecné bremeno nejako súdom, ale máš aj takzvanú ochranu obydlia, to máš taký pojem, že napríklad vieš teraz nejakých neprispôsobivých občanov na nejakom pozemku, hej, čo je bežný jav, že si tam postavili niečo, nevieš ich odtiaľ dostať. Nevieš ich dostať vôbec, lebo máš takzvanú ochrana obydlia. To znamená, že ak ja by som povedal, že toto štúdio je moje, dám si sem veci, sprchový gel a že ja tu bývam, alebo proste na týždeň by sa zatvorilo a ja by som sa sem, povedzme, nasťahoval a bývam tu a neviem čo, tak poviem, že to je moje obydlie. A ty povieš, že však to je moje štúdio, čo tu robíš, choď preč, volám políciu, príde polícia, nemusí ma vysťahovať. Ja im poviem, že toto je obydlie, ja tu užívam tú nehnuteľnosť, vymyslím si, dvere boli otvorené, proste nemám kde bývať, mám tu veci, osobné veci a nevysťahujete ma. Ja mám svoje práva. No a ty môžeš... To je v Bostone, teraz v Amerike je veľký problém s týmto, so squattermi, že presne takýmto spôsobom tam jednajú s miestnymi úradmi, že sa nasťahujú do cudzieho domu a máš problém. Nedostaneš ho stamať. To funguje aj u nás? No jasné, však to máš to v pravidelných správach, že nevedia niekoho No ja viem, akože sa to deje s rómskou komunitou, hej, na východe napríklad, ale nevedel som, že akože také, že squattery a čo. No, bol s tým ešte voľakedy väčší problém, bol napríklad si dal do najmu byt, hej, a ten človek si tam zriadil si mu tam trvalé bydlisko, hej, a on ti prestal platiť nájom. Ale mal tam trvalé bydlisko, tak vlastne polícia ho nemohla vyhodiť, mal nejaký doklad, nejakú nájomnú zmluvu a tebe neplatil pol roka, si mu aj tú zmluvu vypovedal. A to nikoho nezaujíma, vieš. Polícia toto nezaujíma. Tak tým vlastne môžeš ho exekučne, ty vlastne môžeš osobu z nejakej nehnuteľnosti, ktorá je tvoja, iba exekučne vypratať. To je takzvaný pojem exekučné vypratanie, ale ako to funguje? Hej, ty musíš podať žalobu na súd. Že tento človek tu býva nepravom, vypovedal som mu nájomnú zmluvu, chcem, aby išiel z tej nehnuteľnosti preč. Vieš, on keď má trocha právne povedomie, to, že vie asi, jak sa veci hýbu, tak podľa, ja neviem, odpor, hej. A povie, že nemá kam ísť, má nejaké zdravotné problémy, dostal sa do zlej životnej situácie, vyhodili ho z práce a súd niekedy príde s tým pochopením, že áno, že nebudeme, taký človek sa potrebuje dať dokopy a nebudeme ho teraz vyhadzovať, hej. Alebo v prípade, že súd rozhodne, že ho môžete teda vyhodiť, tak ty vlastne poveríš na základe toho rozhodnutia súdneho
exekútora. A tento exekútor s týmto poverením má toho človeka v podstate vyhodiť. Ale ty máš zase ďalšie veci. To máš také, že námietka voči exekúcii. To vieš naťahovať, hej? Ty to vieš naťahovať na neskutočne dlhú dobu. A tam máš... To sa ti stalo niekedy? Ešte ne. Chvála Bohu. Ne. Ale bol tam zase iný taký skoro krimi príbeh ohľadom tohto, že som kúpil nehnuteľnosť a tí ľudia sa nechceli odsťahovať. A to bolo veľmi podobné tomu, hej? A poviem ti veľmi dôležitú vec. Dneska, keď ty máš peniaze a niekam dávaš, tak ty máš problém. Ne ten človek, ktorý si tie peniaze zobere. Tak čo, ja som tie prachy prajal, mám ti ich vrátiť, alebo si požičal niekoľko peniaze? Však to je tvoj problém, že ty si kde požičal. Lebo ty sa tým peniazom jak dostaneš? Takto, cez súd, cez advokátov, teba to stojí kopec peňazí, on nemusí mať žiadny majetok. Jak som ti hovoril pri tej, kde som ja dal tie peniaze, tú zálohu za ten byt, hej. 5 rokov je v exekúcii a nič nevymohol exekútor. Tá pohľadávka je vo výške 50 000 eur. Takže ty si v dnešnej dobe musíš dávať pozor, či už požičiaš, či už niečo kupuješ, alebo podpisuješ nejaké zmluvy a dávaš niekam peniaze, ty si musíš dávať pozor. Ale toto je veľmi malé percento, ja nejdem hovoriť, že teraz zo 100 ľudí, kokos 99 ľudí ťa ide odrbať. To je možno jeden špekulant. Hej. Ale proste ten jeden špekulant ti zničí, môže ti narušiť významným spôsobom cash flow. Chápem. No dobre, počuj, akože dosť dobrá debata, musím uznať. Ja pevne verím, že kvôli tomu sme sa stretli. A ja ti ďakujem. A chcel som ešte dodať, že vlastne, ak by ste potrebovali nejakým spôsobom pomôcť alebo poradiť v rámci flipovania nehnuteľností, alebo asi v podstate v hocičom, čo sa týka nehnuteľností. Mám nejaké všeobecné informácie, teda či už si vybudovať nejaké portfólio nehnuteľností, hej, na základe týchto bankových úverov, tak viem podať pomocnú ruku, viem ponúkať všetky tieto konzultačné služby ohľadom realít a stačí napísať na stránku www.forbestuniversity.com, tam zadať svoj mail, poslať číslo a v podstate moja asistentka sa vám ozve, čo by ste potrebovali. A v budúcnosti určite plánujem vytvoriť nejaké prednášky, prípadne workshopy. A veľmi dôležitá vec, ak tu Gabo nebude mať záujem, tak hľadám aj nejakého influencera, ktorý by so mnou do toho išiel a staral sa o tú marketingovú časť. Áno, všetky dôležité informácie nájdete v popise videa alebo na Spotify, keď počúvate tento podcast. Ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Akože... Ja tebe ďakujem za pozvanie a dúfam, že stalo za to. Solidné. Čau. Čau. Nazdar. Čau.